Zdravím vás, volám sa Iliáš Kondrič, som hlavný tréner Octagon Fighting Academy. Budem vás prevádzať videami. Prvé videá sa budú zameriavať na prácu na zemi, tzv. Ground and Pound. V tejto fázi kontrolujeme obe ruky, hlavou kontrolujeme telo, zatlač do mňa, áno, tu máme kontrolu. Z tejto pozície vychádzam, naťahujem, úder. Vracam sa do pozície, spodný, úder, úder na tvár, áno. Vracam sa do pozície, 2 údery, vracam sa do pozície, 4 údery, oprem sa obradu sem o spodné rebra. Vždy ide jedna noha dopredu, nie obe naraz. Dvihnem sa. 1, 2, 3, 4. Vyhodím pánvu do boku, tým sa vlastne, aj keď je zovretý gard, s tým sa roztvára. Zase do druhej strany, nabijem úder a dlhým hakom zasahujem supera, ktorý je na zemi. V tomto dieli sme pracovali z gardu, v ďalšom dieli nás čaká práca z bočnej pozície.